Šalom, Gríša. Šalom, dobrý deň. Gríša, takto keď sme sa tu v redakcii denníka N a v štúdiu stretli, tak sa rozbiehala totálna vojna na Ukrajine. Medzi tým sa stalo veľa vecí, bohužiaľ tá vojna stále pokračuje. O tom sa budeme určite ešte rozprávať. Pribudla nová vojna po masakri 7. oktobra pred rokom v Izraeli zo strany teroristov Hamasu vypukla vojna v Gaze. Teraz hrozí veľká vojna v Libanone. Aj o tom sa budeme rozprávať. No, ale v prvom rade tebe teraz vyšla nová knižka rozhovorov, ktorú s tebou spravil Jan Strasser. Volá sa Bol som na zozname vraha zo Zámockej. Aj o tom sa budeme rozprávať. Veľmi sa teším, že si prijal pozvanie a že sme sa znovu stretli, hoci tento raz si si nezobral so sebou gitaru a nebudeš hrať. Ale ďakujem za pozvanie. V každom prípade som rád, že som tu. Tak s tebou mám naozaj veľmi dobré skúsenosti. Ako s autorom čítam tvoje príspevky a poznáme sa už dlhšie. Už som účinkoval tu asi dvakrát možno. Takže teším sa na náš rozhovor. Tak, díky moc, Gríša. Počúvate Košer podcast denníka N. Ja som Irek Toda. A svetom antisemitizmu, svetom vojny na Ukrajine, vojen na Blízkom východe nás bude sprevádzať prezident Inštitútu pre verejné otázky Grigori Mesežnikov. Šalom, šalom. No, Gríša, takže ako sme povedali, vyšla vám teraz s Janom Strasserom veľmi pekná kniha rozhovorov. Myslím, že Strasser sa pýta veľmi dobre a ty veľmi dobre odpovedáš. Je to naozaj veľmi zaujímavá kniha. Odporúčam ju posluchačom nielen Košer podcastu, ale kohokoľvek zaujímajú nielen zahranično-politické otázky, ale aj domáci politický vývoj a tak ďalej. Ona má veľmi drsný titulok. Teda Bol som na zozname vraha zo Zámockej. Kedy si sa to dozvedel? Ono vlastne teraz budú za chvíľku presne 2 roky. A čo 12. oktobra 2022 v Bratislave pred barom Tepláreň na Zámockej ulici vrah Juraj Krajčík zastrelil 27-ročného Juraja Vankuliča a 23-ročného Matúša Horvata. Áno, hneď odpoviem ti na túto otázku, aj trošku to rozvediam, ale najprv by som chcel zložiť obrovskú poklonu Jankovi Strasserovi, ktorý presne ako si povedal, kladol výborné otázky. On je v podstate autor tejto knihy. On to reálne napísal a on proste z tých hodín a hodín našich rozhovorov, ktoré sa uskutočňovali v priebehu niekoľkých mesiacov, že dokázal z toho naozaj vytvoriť veľmi také čitateľné dielo. Takže aj ho pozdravujem touto cestou a naozaj skladám mu veľkú poklonu. Ja som sa dozvedel o tom, čo sa stalo niekoľko, dá sa povedať, možno hodín po tom, čo sa stalo, aj som to sledoval. Celý ten večer som sledoval jednak správy, ktoré sa publikovali prebežne a potom ešte ako člen takej čatovej skupiny, kde teda sú členmi ľudia, ktorí sa zaoberajú otázkami bezpečnosti, extrémizmu, domáceho politického vývoja a tak ďalej. Čiže aj títo ľudia dostávali nejaké informácie prebežné. Takže sledoval som to takmer do rana, ale dozvedel som sa o vyústení tejto kauzy až teda, keď som sa zobudil už, dá sa povedať, na druhý deň. Ale to, že som bol na zozname tohto vraha, som sa dozvedel už ten deň, keď teda tento človek spáchal samovraždu a bola taká akcia spontánna, protestná. Ja som tam bol. A teda telefonovali mi z NAKY, že musím okamžite sa dostaviť na NAKU. Teda bolo to pre mňa prekvapenie, že o čo ide, vlastne som sa opýtal, no, že som na zozname tohto človeka. Tak potom som sa, samozrejme, hneď som sa tam vybral, dozvedel som sa všeličo a nejako som poskladal tú takú mozaiku, ktorá nejakým spôsobom súvisela so mňou. Teda ja som figuroval na tomto zozname, ale nič sa mi našťastie nestalo. Na rozdiel od dvoch nevinných ľudí, ktorých tento šelenec zabil. Ale na základe toho, čo som sa dozvedel počas svojho vypočutia na tej NAKE a potom som, ako som povedal, poskladal som nejaké proste fakty s nejakými svojimi spomienkami, tak dopracoval som sa k tomu,
že tento človek sa dostal pomerne blízko do mojej fyzickej vzdialenosti, minimálne dvakrát. V samotnej knihe veľa o tom nie je, je to v podstate možno, že dve strany o tom, tak teraz, keď prezentujeme túto knihu, tak odpovedám na otázky čitateľov, ktorí prichádzajú na tieto diskusie, na vernisáže, kde im rozprávam trošku viac o tom, o tých, teda tých podrobnostiach. A mám taký pocit, vtedy som mal taký pocit, že tak ako som začal večer sledovať, čo sa odohráva v meste, ako toho človeka chceli chytiť, polícia napokon ho nechytila. Tak na druhý deň som sa dozvedel, že ja by som mohol byť potenciálne nejakým figurantom tohto, no, dokonca v pozícii, dokonca obete. Našťastie sa to nestalo. Chcem povedať, že mal som pocit, že ja zažívam thriller. A on ťa vlastne dal na ten zoznam, pretože má židovský pôvod? No, myslím si, že áno, pretože v podstate pri obidvoch tých udalostiach, ktoré na ktorých som sa zúčastnil. Zrejme, ja samozrejme to nemôžem potvrdiť, pretože človek nesleduje denne, že kto sa dostane do jeho blízkosti, ale pri obidvoch týchto udalostiach moja účasť na týchto udalostiach súvisela nejako so židovstvom. Tak jedna akcia bola čítanie mien, kde teda som bol v DPOH na čítanie týchto mien. Obeti holokaustu 9. septembra. Áno, a on do svojho denníčka poznačil aj miesto, aj čas v súvislosti so mnou. Ja som nevidel ten jeho denník. A on tam bol? On tam bol na tom čítaní? On zrejme bol vonku a spozoroval ma, že som tam. Aha. Vychádzam z toho, čo teda podľa tých otázok, ktoré mi kladol ten vyšetrovateľ a videl som ten denník, ten DR, do ktorého som samozrejme nemohol nahľadnúť, pretože ja som proste nebol poškodený, ja som bol bez svedok. Hej, tak to je jedna udalosť, pri ktorej on ma videl, minimálne ma videl, hej, že asi vchádzam do tej budovy. A ďalšia udalosť bolo podujatie, ktoré organizovalo ICEJ, Medzinárodná kresťanská veľvyslanectvo v Jeruzaleme. Oni každý rok organizujú takú akciu, takú diskusno, kultúrno, spoločensko, umeleckú. Bolo to v budove na teraz, tam, teda to je budova, kde sa nachádza Radošinské naivné divadlo. No a usúdil som znovu na základe toho, čo sa ma pýtal ten vyšetrovateľ, názov ulice, potom bolo tam číslo autobusu a tak ďalej, tak som si spomenul, že zrovna v ten deň, a znovu tam bolo poznačené dátum, že ten človek mohol nastúpiť do toho istého autobusu ako ja. Potom ma odsledovať až na konečnú zastávku, kde aj vystupujem, keď idem domov. Čiže zrejme on robil, predpokladám, že on robil podobné svoje nejaké aktivity, prípravné aj s inými ľuďmi. Podľa dostupných informácií, že vraj 10 boli na zozname, tak ja som sa dozvedel z otvorených zdrojov, že teda o tých 5, neviem, kto bol tá ďalšia, tá 5 z tých 10, no tak bol som to ja, rabín Miša Kapusti, no aj kolega, drahý priateľ Martin Butora, a potom premiér Heger a bývalý premiér Fico v tom čase. Hej, tak to je taká, musím povedať, že akože zvláštna kombinácia. O ďalších 5 ľuďoch neviem. Hej. Ťažko špekulovať, čo všetko sa odohrávalo v hlave toho šialenca. Ale ešte iba dodám, že taká zvláštnosť bola tá, že v ten deň práve v židovskom komunitnom centre bola taká sushi party, ktorú organizuje Rabin Myers. Hej, to na Sukot. Áno. A odkázal som so svojou sestrou ešte s jednou známou z tejto party trošku skôr a prechádzal som cez Zamovskú ulicu zrejme 15-20 minút pred tým, ako sa to stalo. Hej? Že ten človek, ja neviem, či on proste sa pohyboval tesne pred tým aj v blízkosti židovského komunitného centra, ale faktom je, že ja som proste prechádzal, ja som išiel na autobus pod most. Áno, treba povedať, že tí, ktorí nepoznajú starú Bratislavu, staré mesto Bratislava, tak vlastne židovské sídlo, židovské bratislavské obce je veľmi blízko Zámodskej ulice. Je to naozaj 2 minúty pešo? 100 metrov možno, no. 100 metrov vzdušnou čiarou. Hej, že tak, to bolo, ešte bolo také zvláštne, že ja som sa vrátil domov
A po istom čase som našiel SMS-ku od svojej dcery, teda či som doma, a som sa pýtal, prečo? Prečo? Však bežne som doma v tomto čase. No, že v meste sa strieľa. Mi napísala, že v meste sa strieľalo. Tak som začal sledovať. Hej. Začal som sledovať a niečo som odsledoval. A teda postupne pribudali nejaké informácie o tomto, o tejto osobe, ešte necelkom overené. On, mimochodom, on vysielal na Twitteri priamo. Hej, že také ako postoval proste svoje ešte nejak anonymne svoje dojmy a vôbec, ja si myslím, že do značnej miery už bolo jasné, že to je on, ale ešte stále sa overovala jeho identita. Tak toto som sledoval, hej, toto som sledoval. Až teda na druhý deň som sa dozvedel, že nejakou veľmi vzdialenou podobou som mal byť proste niekto, kto teda súvisel s touto kauzou. A to, že teda to bol antisemita, určite jeho manifest šialený absolútne, ako povedal by som, že vymykajúci sa všetkým normálnym predstavom o tom, proste, ako ľudia majú žiť spolu, hej, že rôzne skupiny ľudí, proste to bol nenávistný manifest, ktorý bol nastavený na v podstate likvidáciu každého, kto nesplňal kritéria nejakej čistoty, hej, rasovej, alebo nejakej ideové, tak ďalej. No. A Gríša, kde podľa teba bol to mladý človek, kde na to podľa teba prišiel, bol ovplyvnený nejakými proste konšpiračnými webmi, alebo... No, tak ja som sa tým samozrejme bližšie nezaoberal. Jedine z toho, čo bolo publikované, tak on pochádza z rodiny, kde myslím si, že tento diskurs, hej, tento diskurs bol silný. Nechcem teraz nikoho obviňovať, však socializácia mladých ľudí niekedy prebieha a ich, povedal by som, že také dospievanie aj v tom hodnotovom nejakom kontexte často prebieha v nejakých komplikovaných vzťahoch s rodinou, ale podľa mňa tu asi proste to, čo zaznievalo zrejme v tej rodine, že otec bol aktivista nejakej dosť také radikálnej strany. No a teda tak predpokladám, že to mohlo byť. To mohlo byť a potom ešte aj jeho účinkovanie na sociálnych sieťach. Tá radikalizácia zrejme k tej podobe radikalizácie, ktorú sme mali možnosť vidieť na základe nejakých publikovaných jeho postov a prípadne tohto manifestu a ohlasov jeho spolužiakov, tak ja si myslím, že tam zohral úlohu, že sa on stal súčasťou nejakej, možno že neformálnej, také nejakej skupiny, kde proste tieto otázky, celý ten koncept Zionist Occupation Government, tieto protižidovské, homofóbne, také nenávisné predstavy, že tvorili asi nejaké jadro, tak sa zradikalizoval podľa mňa aj na základe toho, čo teda získaval z tejto komunikácie. No bol to mladý človek. Je to, v podstate vieme, že mladí ľudia v takomto veku, hej, tínejdžeri sa začínajú zaujímať o tú spoločnosť, ja neviem, po 12-13 rokoch. Hej, no on mal 17, myslím si, že 18. Tak ak na toto nabehol hneď po tom, čo si začal uvedomovať nejaké sociálne súvislosti, že ho začali zaujímať otázky vývoja spoločnosti, proste vzťahy medzi rôznymi skupinami ľudí, tak viem si predstaviť, že v priebehu niekoľkých rokov tá radikalizácia dospela až do takej podoby, že sa rozhodol vraždiť. Tak, pretože máš židovský povod a pritom sám sa nejak veľmi verejne nehlasíš k židovstvu, si úplne sekulárny, nie? Ja som sekulárny, ja som vyrastal samozrejme v takom prostredí v Sovietskom zväze, kde teda tá identita židovská nesúvisela priamo s náboženstvom, ani s jazykom, pretože sovietskí Židia, aspoň teda tam, kde som sa ja narodil, to je proste časť ruskej, terajšej Ruskej federácie, oblasť, tak sú to asimilovaní Židia. Kultúrne asimilovaný, jazykovo asimilovaný. Ale samozrejme, že tá identita je daná tým, že ten etnický pôvod je uvádzaný vo všetkých proste osobných nejakých dokladoch. No a teda ten spôsob života, naozaj musím povedať, o tom teda hovorím aj v tej knihe, že sa odlišoval, najmä tam, kde som sa ja narodil a žil prvých 17-18 rokov. Ty si narodil v roku 1958 v meste Oriol a predpokladám teda, už si to vlastne naznačil, že rodičia ťa nevychovávali v židovskom duchu a nedali ťa napríklad obrezať, lebo to sa ani nedalo, lebo to boli, čo to boli, tvrdé komunistické roky diktatúry.
kedy menšiny a hlavne teda náboženské menšiny to mali určite veľmi ťažké a ako hovoríš, že zapadal si do kolonky etnického žida. Áno, áno. No tak v židovskom duchu, tak toto je také diskutabilné. Tak samozrejme, rozprávali sme sa po rúsky, študoval som v ruštine, ja som milovník rúskej literatúry. Ja som bol jeden z, no v podstate dokonca jediný v dvoch triedách, kto mal výbornú známku z ruštiny. Hej. Tak dosť som, povedal by som, napachnutý ako proste tou rúskou kultúrou a ruština samozrejme stále je môjim materinským jazykom, ale zas ako odvtedy, čo som proste pochopil, že ja nie som etnický Rus, tak človek si začne, teda dieťa si začne všímať, že nejaké odlišnosti. Tak prečo? Prečo naraz? Iba preto, že neviem, sa odlišujem nejak tak antropologicky, pretože ináč vyzerám. Ale nebolo to iba o tom. Bolo to tak, ako som povedal, že to prostredie, v ktorom som sa pohyboval, sociálne prostredie, aj kultúrne prostredie, hoci teda bola tá istá kultúra, ten istý jazyk, ale predsa len bolo iné. Hej, spôsob života bol iný. Ako proste mali sme susedov, ktorí žili trošku iný spôsob života. Ináč sa správali, ináč sa prejavovali. Iným spôsobom riešili aj rodinné väzby. Hej, a potom aj samozrejme väzby proste so susedmi a tak ďalej. Takže to som si uvedomil, že som odlišný a tá identita už potom ovplyvňuje vnímanie proste nejakých ďalších otázok. No, tak napríklad, nie, mám pocit, že o tom tiež hovorím v tejto knihe, že v roku 67 som sa dozvedel, že existuje štát Izrael. Ako som sa dozvedel, no tak sa začala tá vojna a môj starý otec, teda dedo, otec môjho otca z matkynej strany som nepoznal, ten zomrel skôr, tak ten počúval Kol Israel, Hlas Izraela v ruštine. A to bolo také zaujímavé, že naraz proste, keď som prišiel k ním na navštevu, dosť často som tam chodil, bol som taký ako vnuk milovaný svojimi starými rodičmi, tak naraz proste o nejakej večernej hodine, už si nespomínam, tak okolo 6. 7. proste ten starý otec, dedo zapol krátkovlný rozhlasový príjmač a tam sa hovorilo o niečom, čo som predtým nepočul. Je, tak toto tiež asi prispelo k tomu, že tá moja identita bola ešte tak nejak výraznejšie. Hej, ako hovoríš v knihe, a keďže si mal židovskú národnosť, bol si v dokladoch označený za Jevreja, nebol si však považovaný za Judea. Judea, teda niekoho z náboženskou alebo teda religióznej rodiny. A pamätáš si z tohto obdobia na niekoho, na nejakých veriacich židov? No, svojich starých rodičov som nikdy nevidel, že by sa modlili. Hej. Tak, jednak takto, v Orle formálne neexistovala židovská obec. Synagoga, ktorá v Orle bola, teda to mesto Orel, tak mimochodom tá sa nachádzala na tej ulici priamo oproti domu, v ktorom som naša rodina bývala, ale už dávno nebola synagogou. Myslím si, že bola synagogou tak do konca 20. rokov a potom bola premenená na všeličo iné a v tom čase, keď som tam žil, tak tam bola stredná priemyslovka, aj technické učilište. No, čiže rodičia, nie samozrejme, starí rodičia, tiež som ich nevidel sa modliť, ale napríklad taká zvláštnosť bola, že v istých, teraz si uvedomujú, že v akých dňoch proste oni jedli maces, hej? To bolo také, ja som mal rád maces a naraz proste sa objavilo, oni otvorili takú nejakú takú tašku a v tejto taške bol, proste bolo toto jedlo. Pre mňa to bolo ako nejaké sušenky. A asi nejaký pesach, no, asi nie. No, ale kde sa to mohlo zobrať? Tak ja si myslím, že keďže oni mali jedného takého známeho, ktorý ten sa prijavoval, minimálne sa prijavoval. Už teraz dodatočne si uvedomujem, že vždy sedel vnútri teda v čiapke, hej, že nemal kipu, ale mal takú šiltovku akoby. Hej. A občas nejak medzi nimi, keď sa rozprával, tak on povedal, že ide do Briansku. Hej. A prečo by išiel do Briansku? Tak v Briansku bola židovská obec a funkčná synagoga. Tak ja si myslím, že asi cestoval tam do tej synagógy a tam počas Pesachu alebo pred Pesachom asi sa rozdával ten maces. Takže doniesol ten maces a doniesol
zrejme mojim starým rodičom, tak moji starí rodičia sa narodili v 80. rokoch 19. storočia. Tak určite museli byť, samozrejme, museli byť pobožní hneď od narodenia. No ale proste ten celý vývoj. Hej, ten, môj dedo bol kvalifikovaný robotník. Videl som nejaké vyznamenanie, ktoré on dostával od vedenia nejakých priemyselných podnikov, ktorých pracoval, mimochodom na rôznych miestach. Ja viem, že oni žili, teda moji starí rodičia žili v Zaporoží, otec sa narodil v Glúchove, čiže v Glúchove žili tesne pred začiatím druhej svetovej vojny. V Kyjeve, v Glúchove sa narodil a z Kyjeva potom boli evakuovaní a zároveň žili aj v Odese. To znamená, že sa pohybovali proste po rôznych častiach vtedajšej Ruskej impérie na tej ukrajinskej. Teda to bola to, čo dnes sa nazýva Ukrajinou, tak žili tam pred druhou svetovou vojnou celý čas. Až po tej vojne sa už nevrátili na Ukrajinu, ale do toho Orla. Samozrejme, že keby som dnes mal možnosť sa ich opýtať, bohužiaľ vtedy proste ako malé dieťa, nie že by ma to nezaujímalo, ale to bolo tak vzdialené tomu bežnému životu, ináč sa vnímala samozrejme celá história, dejiny a tak ďalej. Najmä ešte u mňa ako tínejdžera, no, dedo zomrel v roku 1972 a babičko 69. Ešte stále som bol pomerne malý na to, teda aby som sa o toto zaujímal viac. Hej. Dnes by som sa ich vypytoval na všetko, čo sa dá. Proste aj na povedzme rok 90, na rok 1905, hej, keď bola tá ruská revolúcia, prvá tá. Keď teda sa zaviedla, proste zaviedli prvky nejaké ústavnosti do tej monarchie. Potom samozrejme revolúcia, potom občianska vojna, potom NEP, potom proste stalinské čistky, evakuácie. Trošku viac viem o tej evakuácii počas druhej svetovej vojny, ale toto všetko mi bohužiaľ uniklo, lebo moji starí rodičia, teda tých starých rodičov z matkynej strany som nepoznal, ani babičku, ani teda deda, ten zomrel zhruba rok pred mojim narodením. Niečo som už potom sa dozvedel od rodičov, hej, že to znamená, ich už uvedomili život. Otec mal 13 rokov, matka mala 14 rokov, keď museli byť evakuovaní z tých miest, kde žili pred teda príchodom Nemcov. Potom už som sa niečo dozvedal a už som aj sám na základe nejakých vlastných pozorovaní k niečomu dospel. Ale proste život mojich starých rodičov pre mňa bohužiaľ sa obmedzil iba na proste to krátke obdobie, teda z pohľadu zisťovania dôležitých udalostí. A tak oni obdobie, keď som ich oni určite vlastne takto aj chránili svoje deti, lebo však antisemitizmus v tom Sovietskom zväze bol brutálny. Ale ako viem si predstaviť, že už dokonca, keby iba to, že teda stále sa sťahovali teda pre tou revolúciu a po revolúcii, hej, tak to naznačovalo, že asi to nebol veľmi, by som povedal, pokojný život, ale už vôbec zažiť, otcová rodina bola evakuovaná z Kyjeva niekoľko dní pred vstupom Nemcov. Tak keby sa to nepodarilo, tak vieme, že ako dopadli Židia kievskí, ktorí nestihli sa evokovať. Potom samotná tá cesta bola dosť náročná, že babička hovorila, že počas presunu tým transportom, tým vlakom, že zažili aj bombardovanie, že museli normálne z toho proste z vagónu utiecť niekde do nejakej stepy. No proste ten život bol strašne náročný, veľmi komplikovaný. No a našťastie sa im to podarilo a ty tu sedíš so mnou. Tak áno, z tohto pohľadu už som mal samozrejme oveľa ľahší život. Už nehovoriac o tom, že teraz to obdobie, ktoré žijem tu už 43 rokov, ale ja si myslím, že človek dokáže pochopiť, že ako, kam sme sa dostali teda v tom našom šťastnom živote, najmä tí starší ľudia, ktorí majú možnosť porovnať buď s vlastnými skúsenostiami alebo so skúsenostiami svojich predchodcov, že okoľko dnešná Európa, vôbec ako dnešný svet v tej časti, v ktorej žijeme, nakoľko je pre tých ľudí lepší, neporovnateľne lepší, než ešte pred 100 rokmi. Pretože ten predchádzajúci vývoj, proste ľudské dejiny sú bohužiaľ dejinami vojen, konfliktov, etnických čistiek, genocid a tak ďalej. Tak teraz vďaka
aj nášmu úsiliu, aspoň tu na Slovensku, sme súčasťou Európskej únie a NATO, že žijeme naozaj šťastný život. Žiaľ, nevšetci ľudia si to uvedomujú. Inak je dôležité povedať, tak ako hovoríš aj Janovi Štrasrovi a v tej knihe, že Židia to mali v Rusku veľmi ťažké, už aj za cárskych čias boli obeťami pogromov a napríklad mohli žiť v nejakom období len v tzv. Pásme osídlenia. A v tom čase, v cárskom čase vznikli predsa aj tie slávne, ten antisemický, nebezpečný pamflet protokoly sionských mudrcov. A v čom bol problém? Prečo mali problém so Židmi? Teraz keď začnem, tak možno neskončím. Tak samozrejme, tam bolo viac ako tých faktorov. Hej, že tak s výnimkou, povedzme, toho stredoveku, keď Židia sa dostávali na územie toho, čo sa dnes považuje za predchodcu ruského štátu, skôr výnimočne alebo nejakými zvláštnymi väzbami proste. Ľudia, povedzme, nie židovského pôvodu, ale vyznavači judaizmu iných etnických skupín. Hej, boli také na Kryme, potom Chazári, ktorí sú dnes, povedal by som, že ako iným takým dehonestujúcim názvom pre súčasných Židov. Myslím si, že toto je taká, povedal by som, že teória, ktorú antisemiti s pomocou časti palestínskeho establishmentu presadzovali v Európe, že ako súčasní Židia sú potomkovia Chazarov. No je to samozrejme nezmysel. Ale teraz sa k tomu dostanem. No a Židia sa stali súčasťou obyvateľstva Ruskej impérie potom, čo došlo k rozdeleniu Poľska. Hej, a značná časť poľského územia, kde teda Židia naozaj žili, tak sa stala súčasťou Ruskeho impéria. A teraz bola to skupina, ktorú mnohí Rusi vnímali ako... No vlastne aj v tom Poľsku tiež možno, že ten osud Židov nebol až taký šťastný. Že aj tam boli proste také... No aj protirečenie vyplývajúce z odlišnej proste kultúry, náboženstva, etnického pôvodu a tak ďalej. Boli samozrejme rasové predsudky. No, čiže Rusko v dôsledku svojej územnej expanzie, čo teda je takým definičným, povedal by som, znakom proste ruského imperializmu, získať územie za každú cenu, ale potom, čo sa na tomto území odohráva, tak nejakým spôsobom si to prispôsobiť. No dnes vidíme, že ruský štát sa snaží proste odkrojiť kus územie od Ukrajiny a keďže nemá schopnosť to urobiť civilizovanejším spôsobom, hoci všetko, čo ruský štát tam robí na Ukrajine, je necivilizované. Ale proste ničí. Čiže tvrdia, že oslobodzujú mesta, pozrieme sa na tieto mesta. Hej. To sú proste rozbité lokality, tam nikto nežije. No tak, čiže dostali, tak povedz, do vienka v dôsledku tejto svojej expanzie, teda aj zničenie poľského štátu, naozaj typický príklad imperialistickej politiky, dostali značnú časť obyvateľstva. To boli stovky tisíc, postupne proste milióny možno Židov. Tak nejakým spôsobom museli s nimi nakladať. Hej. No a teraz proste ten imperializmus, nacionalizmus, samozrejme predsudky náboženské, živené vtedajšou proste pravoslavnou cirkvou. Plus, pokiaľ ide o Židov, ktorí žili aj teda na tom prikazanom území, tak istá časť, ktorá možno mala výnimky, nebolo ich veľa, ale teda boli výnimky pre istú časť, pre židovských obchodníkov a pre židovských, dnes by sme povedali, špecialistov, tak začali proste konkurovať tomu ruskému biznesu, hej, ruským, neviem, aktérom, konkrétne proste, neviem, v niektorých odboroch, právnici, lekári, ale najmä biznes, aj najmä podnikatelia. Tak to ešte bol ďalší. Proste sociálna závisť a konkurencia. To všetko vytváralo takú, dosť by som povedal, explozívnu zmes, ktorú živil aj štátny establishment.
Je to komplikovanejšia vec. Samozrejme, je to komplikovanejšia vec. Určite nedá sa považovať na rozdiel napríklad od niektorých európskych monarchií, aj teda cisárstev, ktoré nejakým spôsobom sa s tým vysporadovali, prijímali rozhodnutia, ktoré uľahčovali život Židov. Proste im prinašalo viac tej slobody v rámci tých režimov a v Rusku nič také sa nedialo. Hej, tak od do roku 1905 v podstate, čo sa týka Židov, tak naozaj boli absolútne obmedzovaní vo svojich právach. Museli, bola istá ako taká norma, ktorá žiadala od Židov, aby časť svojho obyvateľstva poskytla ruskej armáde, tzv. Kantonisti, že na 25 rokov služba proste v armáde, čiže to niektoré obce museli, to bola taká povinnosť. Samozrejme, pri príjmaní na školy, na vysoké školy platila tá percentuálna norma, to znamená proste isté percento. A to, teda to osídlenie, proste formálne teda tá, to prikázané územie bolo zrušené až po roku 1917. Hej? No, a tým, že proste... No tak sa dostávame vlastne k bolševickej revolúcii, na ktorej sa zúčastnilo aktívne aj veľa Židov a veľa z nich sa dostali veľmi vysoko a paradoxne potom sa veľmi rýchlo stali obeťami stalinistického režimu. Možno k tomu by si mohol niečo povedať. Áno, tak toto je, to je tiež otázka, ktorá najmä po tej perestrojke v Sovietskom zväze sa začala byť takou témou, na ktorej sa profilovali antisemiti, ktorí poukazovali na vysoké zastúpenie etnických Židov a na proste rôznych orgánoch sovietskej moci. I keď to podávali často skresleným spôsobom, to sa veľmi dá, veľmi ľahko sa dá ako zmanipulovať s tými číslami, ale faktom je, že naozaj práve odpor voči tomu typu spoločenského usporiadania, ktorý diskriminoval tých Židov, vedel k tomu, že istá časť vzdelanejšej, teda skupiny Židov sa pripojila k rôznym revolučným hnutiam, nielen k bolševikom, viac ich bolo dokonca medzi tými SR-mi, takými ľavicovými, radikálno-ľavicovou zložkou toho revolučného hnutia, s ktorými bolševici niekedy spolupracovali, napokon sa s nimi rozišli, skôr teda spolupracovali s tými ľavicovými SR-mi, nie teda s tými pravicovými. No a to samozrejme malo svoje konsekvencie. To, takto, keď nejaký vzdelanejší, už to, že teda, že Židia odchádzali z tých svojich komunít, hej, z tých svojich rodín na štúdia, buď do zahraničia, aj takí boli, čo teda študovali v zahraničí, potom sa vrátili, alebo proste na vysokej škole v samotnom Rusku, znamenalo, že oni v podstate pretrhovali svoje väzby so židovstvom. Hej. Však je známy výrok Trockého, keď po revolúcii za ním prišli zástupci židovskej komunity vrátane rabínov a sťažovali sa na to, že čo to vlastne tá revolúcia robí. Proste deštruuje základy, nielen tá základy židovstva, ale vôbec, že násilie voči Židom. Hej, voči tým, ktorí neboli revolucionári, normálne žili ako občania. Tak on im povedal, prečo idete za mňou. Teda ja nie som Žid. Ja som Trocký, on sa volal Bronštejn. Čiže v podstate sa dištancoval od svojho židovstva pred svojimi, tak povedať, sukmeňovcami. Jasne, že ako tá etnická definícia zostávala, čiže bez ohľadu na to, že títo ľudia naozaj proste, oni by prestali byť Židmi v tom vtedajšom takom tradičnom chápaní, že sú to ľudia, ktorí žijú v komunitách, ktorí sú veľmi pobožní, aj tým pádom spôsob ich interakcie s ostatným obyvateľstvom je veľmi, povedal by som, že skromný, však toto je niečo, čo aj v súčasnosti v niektorých židovských komunitách pretrváva v takých tradične konzervatívnych, že Židia sa majú starať iba o seba. Hej? To znamená, že čo sa deje v spoločnosti je pre nás dôležité, ale skúsme to nejako dojednať prostredníctvom našich zástupcov, proste s aktuálnou vládou, s zástupcami rôznych spoločenských síl, ale nemiešajme sa do toho. Hej? Nevstupujme do ich strán. Hej? Nestávajme sa
členmi ich nejakých vlád a tak ďalej. Toto bol taký, povedal by som, že aj celkom pochopiteľný pre Židov v tomto období, najmä teda v Rusku. No, v západnej Európe už dochádzalo k istým zmenám. Židia sa tam angažovali, ale angažovali sa. Toto je ako veľký rozdiel medzi Ruskom v tomto období a tou západnou Európou. V západnej Európe už tá emancipácia Židov pokročilo tak, že poprvé sa nemuseli vzdávať svojej identity a podruhé ich zastúpenie v rôznych proste segmentoch, povedzme, z politického spektra bolo veľa rovnomernejšie. Áno, bolo tam možno viac sociálnych demokratov, ale bolo veľa Židov medzi liberálmi, medzi konzervatívcami a tak ďalej. No teraz to trošku zjednodušujeme. To sa dá normálne, však Disraeli bol dokonca britským premiérom. No, ale v Rusku takéto možnosti pre Židov v podstate z hľadiska dosiahnutie nejakých cieľov, hej, nielen osobných, ale povedzme aj pre vlastnú komunitu, neboli. Hej, to znamená, že tým pádom vlastne, kde sa mohli angažovať? No, sa angažovali tam, kde teda bola nejaká nádej na zmenu. Ale cenou za to bolo, že svoju židovskú identitu de facto popreli. Museli vystúpiť proste z tej náboženskej oblasti, hej, museli byť ateisti a museli akceptovať to, čo sa dialo. Však v 20. rokoch nielen pravoslavné cirkve, chrámy boli ničené, ale zároveň aj synagógy. Aj samozrejme aj mešity. A oni museli proste toto nejakým spôsobom akceptovať. Boli toho súčasťou. Tak to znamená, že proste tento typ interpretácie udalosti, že to bolo nejaké židovské sprisahanie, povedzme tá revolúcia, potom ten ďalší vývoj, tak žiadne sprisahanie to nebolo. Proste to bol krach tej formy spoločenského usporiadania, ktoré vtedy v Rusku existovalo. Však najprv prišla predsa len februárová revolúcia, potom bolševici prevzali moc, pretože boli jedinou takou akčnou silou, ktorá používala hneď od začiatku násilie. Však bolševikov bolo po februárovej revolúcii na celom Rusku, podľa teda dostupných údajov, 24 tisíc. To bola maličká strana, hej? Viac než 100 miliónové proste obyvateľstvo. A maličká strana, ktorá bola de facto sektou. To bola sekta priaznivcov proste radikálneho komunizmu a ešte s osobnými nejakými lojalitami voči tej skupine vládnúcej. Áno, Lenin tam bol, nebol tam Lenin, bol tam aj Trocký, proste boli tam ďalší ľudia. A títo ľudia dokázali prevzať moc v takejto ako obrovskej krajine. A nebolo to výsledkom nejakého sprisahania, ale bola to proste premyslená stratégia používania násilia, revolučného násilia a získavanie podpory pre toto násilie zo strany širokých mas obyvateľstva, najmä rolníctva, ani nie robotníckej triedy. Robotnícka trieda poprvé bola malá, ale tá časť, ktorá reálne niečo znamenala pre, povedzme, ruskú ekonomiku, vôbec nebola revolučná. Robotníci boli, oni neboli privilegovanou vrstvou, určite nie, ale žili v oveľa lepších sociálnych podmienkach s lepším zabezpečením než napríklad rolníci. Hej, to znamená medzi robotníkmi až taká veľká podpora vtedajšími robotníkmi. Nehovorím teraz o tom, čo teda bolševici začali vytvárať proste tú proletárskú triedu. De facto museli akože odrolničiť tú krajinu. Hej, zničili v podstate to rolníctvo. Ale to už bola iná robotnícka trieda. Gríša, a teda vlastne, ono sa to veľmi rýchlo obratilo proti Židom. Rozbehli sa čistky, vraždy, politické procesy. Ale poďme trochu ku nám, že vlastne československý komunistický režim toto veľmi rýchlo okopíroval a spustil rovnaké politické procesy proti Židom. Rovnako nezmyselné a rovnako brutálne a propagandistické. A teda vlastne otázka je, že musel to ten československý režim urobiť, alebo aj on mal v sebe taký ten prirodzený antisemitizmus? No, tak antisemitské procesy neboli iba v Československu. Teda, keď hovorím procesy, tak súdne procesy, ale samozrejme aj to, čo sa odohrovalo vo vedení komunistických stran, tam, kde Židia proste mali nejaké pozície. Tak sú známe ako kauzy z Maďarska, z Rumunska, z Poľska. Čiže Československo nebolo jedinou takouto krajinou, kde sa využila táto ako antisemická karta. Ale stále sa nazdávam, že je vôbec ťažko predstaviteľné, že by v týchto krajinách vznikol komunistický režim bez teda podielu Sovietského zväzu. Podľa mňa to bolo nemožné. Hej? Sovietský zväz proste okupoval de facto tieto krajiny a teda oslobodením od nacizmu a fašizmu napokon
toto oslobodenie sa premenilo na v podstate okupáciu, hej, keď formálnu alebo neformálnu proste dominanciu Sovietskeho zväzu, ktorý presadzoval presne tie spôsoby, ktoré v tom čase, a Stalin teda bol osobne veľký antisemita, mal teda v úvodzovkách dôvod. Podozrieval proste svojich spolupracovníkov židovského pôvodu, že mu vytvárajú nejakú konkurenciu v boji o moc. Takže v 30. rokoch zlikvidoval tých Židov, s ktorými on sám bol súčasťou toho leninského vedenia, hej, Zinoviev, Kamenev, Trocký, Trockého zabil v zahraničí. Takže ten antisemitizmus u neho bol ešte živený proste jeho osobnými nejakými animozitami voči tým Židom. Hej. A je viac takých, povedal by som, že svedectiev o tom, že on aj na takej osobnej úrovni bol antisemita, že proste poznámky na adresu Židov a tak ďalej. No ale to sa prenieslo na politickú rovinu. Vznikol štát Izrael, Československo ešte. Zaujímavé, že ešte po februári 1948 ešte stále, aj za toho komunistického vedenia, podporovalo Izrael. Potom samozrejme prestalo. Ale proste faktom je, že Stalin bol podozrievavý ešte voči tomu, že teda v tých krajinách, kde sa de facto, teda formálne nie, ale proste sa nastolila sovietská moc, tak vo vedení tých komunistických strán, keď boli, neviem, predstavitelia židovského etnika, ako, neviem, Rudolf Slánsky, alebo Anna Pauker, hej, Laszlo Rajk a tak ďalej, že proste tlačil na to, aby tieto strany vyčistili týchto ľudí. Hej, pretože podľa Stalina mohli byť, alebo teda sovietského vedenia a sovietských poradcov tu, že mohli byť nespoľahliví, mohli byť agentmi Izraela, svetového imperializmu, pretože ako boli americké židovské organizácie, ktoré sa snažili pomôcť tým Židom. Proste sa to namiešalo. Tak napríklad známa ako kauza posilnenie stalinského antisemitizmu, ktorého proste viedlo, tá kauza viedla Stalinov k úplnej zúrivosti, keď prvá ministerka zahraničných vecí vzniknutého židovského štátu Golda Meirova. Narodená v Kieve. Narodená v Kieve, ale navštívila Moskvu a zúčastnila sa na nejakom stretnutí s zástupcami Židov v synagóge. No tak teraz, keď Stalin sa o tom dozvedel, ako je to možné, že teraz po 30 rokoch po revolúcii Židia tu stále nejak sa pozerajú smerom proste na ten Izrael, na tých Židov, že čo to je ten sionizmus. Tak samozrejme, že bol veľmi podozrivavý a hovorí sa o tom, že keby nezomrel v roku 1953, tak sa pripravovali nejaké deportácie Židov na iné miesto v Sovietskom zväze. No, tomu kľudne verím, sú o tom nejaké svedectvá. No, čiže toto všetko podľa mňa teraz taká zostručnená odpoveď na tvoju otázku, taká sumarizujúca. Toto podľa mňa by vedenie tých komunistických strán neurobilo tu, keby nemalo ten silný tlak z Moskvy. No ale zas kľúčová otázka, že toto vedenie, vôbec vedenie týchto krajín by podľa mňa nevzniklo v takejto podobe, že to bol proste, že to boli komunistické režimy, keby nedošlo k druhej svetovej vojne a k okupácii pod druhej svetovej vojne, de facto okupácii tohto regiónu Sovietským zväzom. Tak. A vrátim sa ešte trochu k tvojim rodičom, lebo ako som si prečítal v tvojej knihe s Janom Štráserom, je veľmi zaujímavé, že tvoja mama, Ľudmila Grigorievna, sa narodila v Sudži, v Kurskej oblasti, ktorú teraz po úspešnej augustovej operácii obsadili Ukrajinci a stále ju kontrolujú. Tak je to zaujímavá, neuveriteľná vec, že v tomto maličkom mestečku, kde sa narodila moja mama, dnes ako vládne Ukrajina. Hej? Ale zaujímavý taký historický fakt je, že tá Sudža v roku 1990, keď vznikala Ukrajinská sovietská socialistická republika, čo vlastne bol taký bolševický projekt, a vlastne akási vláda v exíle, niečo také, pretože Ukrajina vtedy nebola celkom pod kontrolou proste komunistov, tak vznikla v Kursku, ale z nejakých takých symbolických dôvodov bolševici sa rozhodli, že presunú akože toto sídlo akoby
tejto exilovej komunistickej vlády. Možno sa nevyjadrujem presne, hej, že to malo nejaký špeciálny názov. Zrovna do tej súdže. A teda v dejinách Sovietského zväzu, alebo v dejinách komunistickej strany Sovietského zväzu sa uvádza, že prvým hlavným mestom Ukrajinskej socialistickej Sovietskej republiky bol Charkiv. A v skutočnosti to nie je celkom tak. To bola zrovna tá súdža. Takže Ukrajinci sa vrátili. Ktorá vtedy bola súčasťou proste tej Ukrajiny. Dva mesiace to fungovalo tam a potom sa to presunulo do Charkova a tá komunistická historiografia úplne vymazala akože toto dvojmesačné obdobie. Áno, ona sa narodila v Sulže a otec sa narodil v meste Gluchov, to je dnešná Sumská oblasť, ktorá teda dnes trpí proste neuveriteľne pod tou ruskou agresiou. Sumská oblasť je, hádam, spolu s Charkovskou dnes, ak neberieme Donbas, tak najčastejšie ostreľovanou a bombardovanou oblasťou. Takže tak, tá súdža, áno, dnes súdža je súčasťou, samozrejme nie je to súčasťou ukrajinského štátu, ale je pod kontrolou ukrajinských vojsk, to je neuveriteľná vec. Hmm. V knihe vyčítaš Západu istú nerozhodnosť a vie v podpore Ukrajine. Tá vojna trvá už 2,5 roka. Na tom fronte sa to nevyvíja úplne pozitívne. Práve že až tragicky. Rusi s obrovskou prevahou valcujú, pokračujú ďalej, získavajú meter po metri. A Zelenský teraz v týchto dňoch sa snaží presvedčiť Bidena o väčšiu podporu. Nazval to plán víťazstva. Je podľa teba šanca? Majú Ukrajinci stále šancu zvrátiť? No ak Západ zmení to svoje nastavenie, tak na jednej strane, samozrejme, ja oceňujem, že je to bezprecedentná podpora bojujúcemu štátu. Hej, že proste Západ sa rozhodol, že po tom, čo sa presvedčil, že Ukrajinci chcú naozaj bojovať za svoj štát, za svoje národné prežitie, takže budú Ukrajine pomáhať. Veď iba tu pripomínam, že boli západní politici, ktorí... Povedal by som, že nečakali takýto vývoj. Skoro očakávali, že v priebehu krátkeho času Rusko Ukrajinu obsadí a už sa zaoberali tým, že ako to bude ďalej. Hej? A ďalej v prípade, keby nedaj Bože k tomuto došlo, tak možno, že by sme už dnes mohli byť v vojenskom konflikte s Ruskom. K tomu nedošlo, našťastie nedošlo a nedošlo kvôli hrdinskému odporu Ukrajiny. Ale to nastavenie, ktoré ja teraz popíšem a ktoré teda pre mňa je ťažko pochopiteľné, že Západ pomáha Ukrajine, aby neprehrala, ale nepomáha do takej miery, aby Ukrajina vyhrala. A mám pocit, že práve tá prevaha, o ktorej si hovorila, Rusko naozaj je to väčšia krajina. Pozrieme sa na mapu. Hej, keď sa pozrieme na mapu Eurázie, tak Ukrajina, to je severná Eurázie, hej, tak tá Ukrajina je malý fľačiko proti Rusku. Hej. Takže na jednej strane... Je to celkovo ako z hľadiska naplnenie akože ruských cieľov. Samozrejme, zo strany Ruska je to zlyhanie, pretože nedošlo k tomu, čo Rusi chceli. Rusi chceli získať celú Ukrajinu. Ale v dôsledku tejto prevahy naozaj proste majú možnosť tú Ukrajinu nivočiť. Ľudské proste potenciál Ruska, početnosť obyvateľstva a tých skupín, ktoré... sú, povedal by som, že využiteľné v vojenskom konflikte neporovnateľné väčšie než Ukrajiny, než teda zdroje Ukrajiny, tie ľudské zdroje. Takže Západ by mal prehodnotiť tento postoj a fakt musím povedať, že všetky tie doteraz akože podložené nejakými vraj historickými faktami úvahy, že Ukrajina nemôže zvíťaziť nad takou krajinou, ako je Rusko, takým štátom, pretože Rusko nikdy neprehralo. Tak to je absolútny blúd. Absolútny blúd. Rusko prehralo v 19. storočí prehralo vojnu o Krym. Hej, de facto. Rusko prehralo vojnu s Japonskom. Už sovietské Rusko prehralo vojnu s Poľskom v roku 1920. Chceli okupovať Poľsko, obsadiť Varšavu, nepodarilo sa. Fínsko sa ubranilo proti Rusku v rokoch 39-40. Účasť Sovietskeho zväzu veľmi významná samozrejme na druhej svetovej vojne a účasť na porážke nacizmu zo strany Sovietskeho zväzu mohla byť vďaka tomu, že Sovietský zväz bol súčasťou širokej aliancie proti hitlerovskej. Bez toho by asi
Sovietský zväz nevydržal. Hej, že jeseň a zima roku 1941. Pozrieme sa na mapu. Hej. Proste bez podpory Západu ten režim, stalinský režim by nevydržal. Takže a navyše dnes všetky tieto úvahy, oni podľa mňa proste tvrdenie, že Rusko nikdy neprehralo vojnu, je blúd. Ale bez ohľadu na to, ako vyhodnocujeme výsledky rôznych vojenských konfliktov, ešte by som uvedol tu aj Afganistán, že Sovietský zväz sa musel z Afganistánu stiahnuť. Tak bez ohľadu na všetky tie, na celý ten historický diskurs, Ukrajina bojuje za spravodlivú vec. Pretože je to boj za slobodu ukrajinského národa. Západ, a našťastie ešte stále aj my, sú na správnej strane dejín, že podporujú Ukrajinu, ale mal by podporovať Ukrajinu tak, aby naozaj vyhrala. Vyhrala nie v zmysle, že obsadí Moskvu, to nikto nečaká. Ale proste, aby vyhnala agresorov a aby vznikli podmienky na uzatvorenie takého mieru, ktorý by znamenal zachovanie Ukrajiny v jej medzinárodne uznaných hraniciach. A toto je podľa mňa možné. Ukrajina nebola veľmi ďaleko od toho v roku 2023. To nastavenie bolo také, že proste Rusi museli sa museli stiahnuť zo značných častí okupovaných území. No ale potom proste prišlo toto, pripitujem, vajatanie. Potom prišiel takmer pol rok, keď Ukrajina nedostávala potrebné zbranie. Teraz dostáva. Ale s podmienkami použitia týchto zbraní, ktoré proste Ukrajine neumožňujú víťazstvo. Dokonca v dnešnej situácii už dokonca neumožňujú, alebo proste ťažko Ukrajina sa dokonca ubraní proti tej prevahe ruského agresora, keď Západ nezmení to nastavenie. A to poprvé viac zbraní a podruhé ich použitie proti agresorovi tak, ako sa používa proste sa používajú zbranie proti agresorovi v akejkoľvek vojne. Ako dnešná vojna nie je nejakým vychýlením z vojenských dejín. Nikto to nevymyslel nejaké iné pravidla ako vojny. Najvyššie ešte raz, Ukrajina bojuje za správnu vec a Rusko je agresor. Gríša, ako hovoríš, Západ trochu vajata, ale keď si zoberieme to, čo sa deje u nás, nám sú fakty jasné. Rusko je jednoznačný agresor, napadol Ukrajinu, aby si ukrojil z jej územia. Je to čistý agresor, normálne bez odôvodnená vojna, nespravodlivá. Ale naši predstavitelia nemajú takmer dobrého slova pre Ukrajincov. Napriek tomu, že v podstate bojujú aj za našu slobodu. A takmer minimálne kritizujú ruský režim. Dokonca teraz, keď sa rozprávame, tak sa náš šéf slovenskej diplomácie Juraj Blanár sa znovu stretol so Sergejom Lavrovom, človekom, ktorý je na sankciách za to, že sa spoludielal na tejto agresii voči Ukrajine. No, ty si povedal, že takmer nekritizuje ruský režim. Vôbec nekritizuje ruský režim. Vôbec nekritizuje ruský režim. Napriek tomu, že ruský režim nás považuje stále za nepriateľskú krajinu. Ja uvediem iba jeden taký, z môjho pohľadu, taký symptomatický fakt. My sme teraz vydali publikáciu o slovensko-ukrajinských vzťahoch, teda o perspektíve týchto vzťahov a potom o tých aktéroch. Vydali sme túto publikáciu, teda Inštitút pre verejné otázky s Karpatskou platformou. To je taká organizácia, ktorá tu teda okrem napríklad takejto činnosti výskumnej sa zaoberá ešte aj rôznymi otázkami spojenými s regionálnym rozvojom. Je to organizácia, ktorej sa angažujú Ukrajince, ale teda v širšom kontexte, hej, celej strednej Európy, tuto najmä teda v Karpatskom regióne. Mimochodom, minulý týždeň bola veľmi zaujímavá diskusia zrovna o problematike antisemitizmu, holokaustu, antisemitizmu s dobrými účastníkmi. Bol tam Ferošebej, bol tam Martin Korčok, bol tam Peter Juščák, dokonca som túto diskusiu moderoval, aj s odkazom pre súčasnosť. Hej? No, ale teraz sa vrátim. No, tá publikácia, teda, ktorej som spoluautorom, okrem iného sa zamerala na slovenské strany politické, hej? Že ich vzťah k Ukrajine. A teraz sa potvrdilo to, čo teda pre mňa je zjavné, keď sledujem proste dennodenne náš politický vývoj. Medzi vládnymi stranami, stranami súčasnej vládnej koalície, nenájdeš ani jedného, keby bola výnimka, ani výnimka nie je politika, ktorý by bol, no poviem to tak trošku schematicky, proukrajinský, to znamená držal stranu v Ukrajine, vyjadroval sa v prospech Ukrajiny, politicky by jednoznačne podporoval Ukrajinu.
jednoznačne hovorím, bez akýchkoľvek nejakých výhrad a tak ďalej, v jej snahe stať sa súčasťou toho istého spoločenstva, ktorého sme súčasťou my, a zároveň to spájal s kritikou voči Rusku, voči Ruskej federácii, voči režimu. Ani jeden. Zatiaľ, čo na strane tých opozičných stran súčasných, parlamentných a neparlamentných, tých liberálno-demokratických, poviem to tak, samozrejme, ideová orientácia môže byť rôzna, sú tam aj liberáli, libertariánci, konzervatívci, kresťanskí, demokrati a tak ďalej. Tak tam jeden, teda proste, nechcem povedať, že každý, ale strašne veľa tých politikov, ktorí vedia, kde je sever, ktorí podporujú Ukrajinu, ktorí spájajú proste osud Ukrajiny v tejto vojne aj s našim osudom a ktorí kritizujú Rusko. Tak toto je naša politická scéna. Teraz, áno, ty si konštatoval, že bohužiaľ proste my dnes máme vo vlade ľudí, ktorí vnútorne vôbec nie sú presvedčení, že boj Ukrajiny je spravodlivý, ktorí, myslím si, že mnohí z nich majú sympatie voči, ani nie tak Rusku. Oni to hovoria, že tak, že ako teda voči Rusku je to. Hej, že ich sympatie voči Rusku. No, trošku vulgárne poviem, čerta starého. Oni neovládajú, nikto z nich neovláda ruštinu v skutočnosti. Hej. Nevedia nič o ruskej literatúre, ani o ruskej kultúre. Proste toto je čiste sympatie voči autoritárskemu režimu. Pretože oni sami majú výhradu voči liberálnej demokracii. Oni majú nejaké predstavy, teraz aj súčasný predseda vlády, no, je to neuveriteľné, ale pozitívne sa vyjadril o tom, aké medzinárodné usporiadanie teda tých medzištátnych vzťahov existovalo po Jalte, že aké to bolo dobre. Žijeme v členskej krajine Európskej. On by si asi želal, aby sme znovu patrili spremenení na sovietský satelit, nejaký moskovský satelit, kde by mohol vládnuť neobmedzenou rukou. Nemal by problémy s občianskou spoločnosťou, s nezávislými médiami, mohol by robiť, čo chce. Ale takto by som povedal, keďže poznáme životnú cestu Roberta Fica, keby tu nebol november 89 a keby sa nerozpadol tento systém, teda tej post Jalty, tak on by mohol byť takým úradničkom na ministerstve spravodlivosti. Prečo si myslí? Teda ja už tak ako čiste by som povedal, ani teoreticky, ale no, možno, že tak teoreticky, že prečo si on myslí, že by bol predsedom vlády 4 krát v tejto krajine, ak by to nedošlo k nastoleniu demokracie. On by vo voľbách so stranou, ktorú proste si vytvoril a ktorá podľa mňa ruinuje, bohužiaľ, základy liberálnej demokracie v tejto krajine, využíva proste to mocenské postavenie. Hej? Čiže, ale toto by som nechal na samotného Roberta Fica. Nech to rieši, proste ako v jeho predstavách sa spája dobre spoločenské usporiadanie po Jalte a to, že on je dnes predseda vlády demokratického štátu členskej krajiny Európskej únie a NATO. Ktorý šíri kremelské narratívy a podnecuje nenávisť a tak ďalej. Dobre, otočme list, vrátime sa ako keby znovu na začiatok a ukončíme tento podcast vlastne smutným vývojom na Blízkom východe. Vojna v pásme Gazy bude pokračovať, teda trvá už takmer rok, potom otrasnom šialenom masakri zo 7. oktobra zo strany teroristov Hamasu proti najmä civilistom, obyčajným ľuďom, ktorí mnohí z nich držali palce palestínčanom, ktorí žijú v pásme Gazy a snažili sa im pomáhať. A tá vojna stále trvá, ale je vedľajší produkt tejto vojny a toho vývoja na Blízkom východe je obrovský narast antisemitizmu, hlavne v západných krajinách. To je mnohonásobný, niekedy až 500-násobný. Proste ten počet incidentov je obrovský. Aj nemecký federálny predstaviteľ pre boj proti antisemitizmu hovorí doslova o tsunami antisemitizmu. U nás a v našich končinách to nie je až také brutálne. Možno aj preto, že tá téma Blízkeho východu nebola dlhodobo nejaká silná v našich končinách. Naozaj izraelsko-palestinskému konfliktu sa u nás venuje minimum ľudí. Ale napriek tomu sa predsa len začíname trošku podobať na tie západné krajiny. Už je to stále väčšia a vášnivejšia debata. A ty si na začiatku hovoril o tých Chazaroch, že to je taký ten termín, ktorý používajú mnohí antisemiti. Prebrali to z Ruska mimo. Tak a vieš, čo je teraz obľúbený termín? Že ako nadávka? Lebo není moderné teraz povedať o niekom, že on je Žid, že veď to bol otvorený antisemitizmus. No, že sionista. Sionista. No, ale pritom, vieš, čo na tom vtipne, že veď byť sionistom nie je nič zlé, že sionista je normálna záležitosť.
Winston Churchill sám seba označoval za sionistu. On asi nevedia, čo znamená sionista, lebo on keď povie sionista, tak si myslia, že to je niekto, kto neviem, schváľuje zabíjanie detí v Gaze, hej? Ale sionista je, no veď vysvetlí, povedz Gríša, čo je, kto je sionista? Teraz takto, ja dostanem sa k tomu, ale urobím také stručné, také osobné vyznanie, hej? Pretože aj v tejto knihe ja hovorím dosť jasne, ja mám jednoznačný názor, samozrejme na antisemitizmus, ale na to, čo sa dnes odohráva na Blízkom východe a teda reakciu Izraela na tú masakru, vojenskú operáciu Izraela v Gaze a teraz pokračuje teda tá vojna s Hizballahom. V mojom živote tá moja židovská identita samozrejme pre mňa zohrávala veľký význam, ale nikdy neovplyvňovala napríklad moje vzťahy s ľuďmi. Ja tu žijem 43 rokov a medzi mojimi známymi priateľmi, proste medzi ľuďmi, ktorí pre mňa niečo znamenajú, hej, že môj život bez nich by nebol možný taký, aký momentálne je, je obrovská preváha nežidov. Možno, že 95%, možno, že ešte viac. Hej, to, a nikdy ma proste ani nenapadlo, aby som dával do súvislosti moje osobné vzťahy, spoluprácu, priateľstvo a tak ďalej, ako s mojou etnickou identitou. Nikdy. Ale po 7. oktobri teda dosť sa zmenilo aj v mojom nastavení. Čiže v tejto otázke, hej, v otázke toho, čo sa odohráva na Blízkom východe, ja tu pozorujem isté zmeny. Ja musím povedať takto. Našťastie medzi mojimi priateľmi a pre moje vzťahy s priateľmi, s týmito dôležitými ľuďmi sa nič nezmenilo. Nemusel som pretrhať väzby a tak ďalej. Ale ja hovorím, že teraz, a to sa týka tejto udalosti 7. oktobra, ja to poviem po anglicky, pretože tak je to v podstate ako, samozrejme dá sa ľahko preložiť, že I stand with my Jewish brothers and sisters. A najmä sisters. Čiže ja v tomto stojím za svojimi židovskými bratmi a sestrami, a najmä teda sestrami to zdôrazňujem a môžem to vysvetliť, pretože najväčšími obeťami sa samozrejme stali židovské ženy a dievčata, pretože voči ním proste sa odohrali strašné veci, brutálne veci, ktoré teda sú ťažko predstaviteľné. Dokonca aj v tom menej civilizovanom prostredí. Hej. A podľa mňa sú stále, akože tieto ženy sú stále zabudnuté. Hej, na medzinárodnej úrovni, rôzne medzinárodné organizácie, feministické, ženské a tak ďalej, neutrusili ani pol slova o týchto obetiach. No, toto chcem povedať. To znamená, že teraz ja určujem svoj vzťah ďalším ľuďom, našťastie nemusím voči svojim priateľom, nežidovským. Opakujem, 95, možno viac percent ľudí. Hej, že to sú Slováci. To sú Slováci, to sú Maďari, to sú Češi, Poliaci, samozrejme Rusi, Ukrajinci a tak ďalej. Hej, že nie sú to Židia. Z pochopiteľných dôvodov, pretože Židov je malo. Tak ja teraz určujem na základe toho, ako proste sa k tomu vyjadrujú, ako sa správajú. Ani nemusia byť hneď, povedzme, prvoplánové antisemiti. Nie. A možno, že značná časť z nich ani proste nie je takáto. Tých, voči ktorým mám výhrady. Ale vidím, že proste nechápu tie súvislosti. Že to, čo sa odohralo 7. oktobra a potom 7. oktobri, od 1. novembra, mimochodom, Izrael začal vojenskú operáciu, reálnu pozemnú operáciu, až po 3 týždňoch, že viac, 3 týždne do tej Gazy. Že pre mňa to je dôležitá vec, pretože ja to vidím akože dve veci. Hej, tá prvá vec, si hovoril o naraste antisemitizmu, taký kultúrolog Evgenij Dobrenko, profesor Benátskej univerzity, hovorí o tom, že vo svete prebieha globálna antisemická revolúcia. S tým absolútne súhlasím, môžem to rozviesť, keby sme mali čas. Ale je to možno dlhšie, ale niečo k tomu poviem. A tá druhá vec ešte pre mňa, ktorá je dôležitá. Keďže ja žijem v krajine, ktorá momentálne je súčasťou prebiehajúceho zápasu medzi demokraciou a slobodou a autoritarizmom, poviem ešte takto, a tmarstvom. Hej? Proste súčasný svet sa nejakým spôsobom po rozpade komunistického bloku a proste zmiznutí bipolárneho usporiadania nejakým spôsobom sa vyformoval. A vyformoval sa tak, že dnes vznikla, reálne funguje
aliancia, koalícia, proste komunita darybackých režimov, agresívnych režimov, ktoré v rôznych formách sa snaží udusiť slobodu. Proti ľudskej slobode a udusiť tie formy spoločensko-politického usporiadania, ktoré so slobodou súvisia. To znamená demokracie. Hej? A nielen u seba, hej? Ale aj proste udusiť demokraciu, zničiť štáty demokratické, pretože predstavujú pre nich nejakú konkurenciu. Ja si myslím, že tieto darebacké štáty sú v podstate na vedľajšej koľaj v dejinách v zmysle reálneho prínosu, sociálnych inovácií, technologických inovácií, priestoru pre ľudí a tak ďalej. A toto hneď raz začnem vymenovať. Je to Rusko, je to Irán, samozrejme, Severná Korea, Sýria, no ešte Venezuela je tam, a potom iránske proste proxys. Hamas, Hezbollah, Houthis. A túto darebackú internacionálu, použijem taký ako zrozumiteľnejší možno pojem, podporuje aj Čína. Čína podporuje Rusko vo vojne proti Ukrajine vo všetkom. Od diplomatickej, politickej podpory cez proste odmetnutie sankcií, to znamená podpora ekonomická. Boli aj nejaké informácie o tom, že aj niektoré výrobky obranného priemyslu Číny Rusko používa, ale zatiaľ ešte nedochádza k tomu, ako povedzme v prípade Iránu a Severnej Koreje, ktoré poskytujú priamo zbrane. Čína ešte zbrane Rusku neposkytuje, ale myslím si, že z tzv. Pragmatických dôvodov, pretože sa obáva, že by tie sankcie, ktoré by sa uvalili na Čínu, pre ňu by boli devastujúce. No. Gríša, inak keď spomínaš ten Irán, to je presne ten režim, ktorý si žela zničenie Izraela dlhodobo, no, ktorý dlhodobo označuje proste, ako keby urobil z toho slova sionista nadávku, lebo o to je ten režim, ktorý otvorene proste vždy, keď niečo sa stane, tak proste za všetko môžu sionisti. Že tak možno by si, to potom zaujímavé, že v našich končinách potom ľudia preberajú tieto narratívy a teda možno by bolo dobre ľuďom vysvetliť, že kto to vlastne sionista je. Áno, k tomu sa dostanem, ale iba dokončím to, čo som začal. Dobre, že si teda ten Irán uvedol. No a teraz voči komu táto ako darebacká internacionála sa vymedzuje? A kto vlastne na tej strane tej demokracie a slobody, čiže západný svet, transatlantické spoločenstvo plus niektoré ďalšie krajiny, ktoré sa nachádzajú v iných regiónoch, ako neviem, Japonsko, Južná Korea, Tajván, povedzme Austrália, Nový Zeland a tak ďalej. Demokracie, hej, Filipíny ešte. Tak v tejto konfrontácii, reálnej konfrontácii, teraz proti Rusku, proti ruskému imperializmu bojuje Ukrajina, proti iránskej rozpinavosti a v snahe naozaj sa zachrániť, pretože Irán neskrýva, že on chce zlikvidovať Izrael. Bojuje Izrael a voči Číne síce nebojuje našťastie ešte, ale proste je tam aj Tajván, ktorý určite by sa bradil, keby Čína proste zautočila, ale je proste v tejto konštelácii, je v opozícii tej Číne. A teraz ten, kto to nechápe a kto si myslí, že podpora Ukrajiny voči Rusku je košer, ale podpora Izraela nie je košer, tak ten je slepý. Hej? Geopoliticky slepý, morálne slepý. Sú aj niektoré krajiny, nechcem menovať, hej? Vlády niektorých krajín, aj teda v tej demokratickej časti, by som povedal, dnešného sveta. A sú aj niektorí politici. Tak ja iba poviem, že ten, kto považuje za akceptovateľné sa zúčastniť pod akože formálnym heslom solidarity s Palestínou, manifestácií pripravovaných s iránskou podporou, s absolútne prekrúteným narratívom, s obviňovaním Izraela z genocídy a z nejakej apartheidu, napriek tomu, že môže sám seba považovať za progresívca, nejakým progresívcom nie je a je súčasťou, buď ako teda v podobe užitočného idiota, alebo možno, to sa nedá vylúčiť, možno na ventilovanie nejakých svojich antisemitských predstav, na akciách pomáhajúcich zlu. Ja nerad to používam, tieto manichejské ako výrazy, hej, dobro a zlo. No ale tu vidíme, že proste je tu jeden genocidný režim iránsky s pomocou svojich genocidných proxys. Od roku 1978 sa snaží proste o likvidáciu židovského štátu. Tak ten, kto po 7. oktobri s palestinskou vlajkou tu vykrikuje niečo o nejaké genocide v Gaze, je proste okrem toho, že je pomilený, tak je zároveň aj morálne podľa mňa vadný. No,
skončil som s týmto a teraz k otázke. Sionista. Sionista. Sionizmus je politické hnutie, ktoré vzniklo koncom 19. začiatkom 20. storočia v prostredí židovských intelektuálov v strednej Európe, pre ktorých skúsenosti s antisemitizmom, postavenie židov, napriek tomu, že bolo, povedal by som, že lepšie než postavenie napríklad v Rusku, hej, alebo vôbec vo východnej Európe, že presadzovali myšlienku návratu židov do svojej historickej domoviny. Vytvorenie židovského štátu na území Palestíny, ktorá vtedy bola súčasťou Osmanského impéria, kde teda neexistovala nejaká identita toho miestneho obyvateľstva. Židia tam žili vždy, tak v počte niekoľko desiatok, nad 50 tisíc. Proste žili tam vždy od toho ešte historického osídlenia. To znamená, tá diaspora, ktorá vznikla, že naozaj väčšina židovského obyvateľstva žila v tej diaspore v Európe, v západnej východnej Európe, teda od druhej polovice 19. storočia aj v Spojených štátoch. No, čiže proste toto bol taký projekt osídlenie historickej domoviny židov. A súčasťou proste tohto prúdu, hej, že to znamená, v podstate išlo o realizáciu práva židov na vlastný štát, ku ktorej došlo v roku 1948, teda v 1947 bola rezolúcia OSN, ktorá určila, že Palestína, vtedy podmandátna britská Palestína, hej, po prvej svetovej vojne, ako Veľká Británia sa stala tou krajinou, ktorá to získala mandát, hej, od Ligy národov, mandát na teda túto časť západnej Ázie. Čiže sionista je ten, kto podporuje právo židovského národa na vlastnú štátnosť a konkrétne teda v súčasných podmienkach, ja by som ešte dodal, že právo židovského štátu na existenciu, lebo už existuje, ale je stále teda v podstate od samého začiatku Izrael sa nachádza v ohrození. Ja si myslím, že v istých situáciách dokonca v existenčnom ohrození zo strany svojich susedov, ktorí väčšinou neuznávali právo Izraela na existenciu. Teraz medzi tými susednými krajinami sú dve krajiny, ktoré právo Izraela na existenciu uznávajú. Ale už je problém potom s právom Izraela na sebaobranu. Hej? No, to znamená, dnes za sionistu sa dá považovať každý, vôbec sa nemusí byť Židom, každý človek, ktorý uznáva právo Izraela na existenciu. Je neuveriteľná vec, že Izrael takmer po 80 rokoch od teda svojho vzniku stále musí bojovať za svoje právo na existenciu. Pretože sú krajiny, ktoré chcú zničiť Izrael, ako napríklad Irán a jeho proxy. A sú krajiny, ktoré neuznávajú Izrael, neudržujú s ním diplomatické styky. A Irán dokonca, tak ako som povedal, oficiálne je to, Irán je členská krajina OSN. No, aká by iná krajina si mohla dovoliť o nejakom inom štáte, s ktorým dokonca nemá ani hranice, proste vyhlasovať, že táto sionistická entita musí byť proste zrovnaná so zemou. No, bol by som zvedavý, keby napríklad, ja neviem, teraz vymýšľam, že by napríklad, neviem, Indie by povedala, že Bangladeš nemá právo na existenciu a preto musí byť zničená táto krajina. Hej? No. Tak, čiže inými slovami, sionista je normálny slušný človek, ktorý fandí demokraticky inej demokratickej krajine, aby si zachovala svoju existenciu, teda Izrael. Samozrejme, ty si povedal niektoré veľmi silné slova aj na, ako keby na tých kritikov. A my nemáme šancu to teraz rozobrať všetko, lebo to by stalo za nový podcast úplne a možno ho aj niekedy v blízkej budúcnosti urobíme. V tej debate ešte pokračovať budeme. A keďže nám za chvíľku už budú klopať v štúdiu na dvere, že tu chcú natáčať ďalší podcast, tak ja už mám vlastne len takú poslednú veselšiu otázku. V tej knihe ty cituješ slova takej fiktívnej postavy, ktorú si prijali za svoju viacerí ľudskí spisovatelia kedysi, Kozmu Prudkova. Áno. A hovoríš, že ty máš jeden jeho obľúbený výrok, ak chceš byť šťastný, buď. A si šťastný, Gríša? Ja som šťastný. Ja žijem v podmienkach, ktoré mi najviac vyhovujú. Ja som
otec viacerých detí a som starý otec viacerých vnúčat. Takže ja si užívam to, že teda už v takomto veku žijem prakticky v absolútnej slobode, ako z môjho pohľadu. Hej? Sloboda osobná, skvelé vzťahy. Samozrejme som znepokojený tým, čo sa deje v našej krajine a snažím sa pomôcť tomu lepšiemu vývoju. Kozma Prudkov, to je pseudonym trojici literátov. Alexej Tolstoj aj bratia Žemčužníkovci. Bratia Žemčužníkovci pochádzajú alebo žili v tom meste, v ktorom som sa narodil. Takže pre mňa Kozma Prudkov je veľmi blízke. On má ešte jeden taký výrok, ktorý vždy... Ja som taký grafoman. Ja píšem dlhé texty, ktoré potom treba buď nejak skracovať. A rozprávaš dlhé súvetia, ako sme svedkami aj v tomto podcaste. A Kozma Prudkov povedal geniálnu frázu. On povedal, že nie je možné objať to neobjatné. No, možno, že ten preklad nie je celkom správny. Nelzia objať neobjatné. To znamená, treba sa niekde zastaviť. Takže teraz zastavujem. Tak, milí poslucháči, počúvali ste Košer podcast denníka N s Grigoriem Mesežníkovom, prezidentom Inštitútu pre verejné otázky, ktorému v týchto dňoch vyšla veľmi zaujímavá kniha rozhovorov s Janom Štraserom. Bol som na zozname Vraha zo Zámockej, ktorú vydalo vydavateľstvo Mamaš. Ak vás náš rozhovor zaujal, v tej knihe sa dozviete oveľa viac o Grišovej rodine, o tom, ako vyrastal, o samozrejme politológ, tak ale aj o tom, čo sa deje u nás, ale aj v zahraničí. A ďakujem veľmi pekne, že si si našiel na mňa čas. Ďakujem veľmi pekne, bolo mi veľké potešenie. A vám všetkým želáme pekný týždeň. Šau a tov.